Vážené dámy, vážení páni, tak moji predrečníci boli vlastne z odboru toho vývoja. Ja by som chcel zase povedať niečo z pohľadu toho konečného spotrebiteľa, keďže sám som radiológ a taktiež z pohľadu siete Agel, kde som jedným z vedúcich lekárov. Tak ako bolo spomenuté, že prečo umelá inteligencia v radiológii, tak jeden z dôvodov je, že naše vstupy sú digitálne. Čiže tie snímky už sú vo väčšine prípadov digitálne, ale ako si neskôr ukážeme, aj tie výstupy môžu byť digitálne, čo ešte viacej ako keby dáva priestor pre umelú inteligenciu. Tak ešte ďalší dôvod, prečo práve umelá inteligencia v radiológii, že nám pribúdajú tie technológie, pribúdajú nám modality, kedysi dvojdimenzionálny klasický rentgen, teraz už sú tu viaceré modality trojdimenzionálne, nebudem ich menovať. A tento nárast počtu metód pri relatívnom nedostatku lekárov a relatívne obťažnom zaučaní je práve tým dôvodom, prečo potrebujeme umelú inteligenciu. Toto je také moje rozdelenie z hľadiska praxe na také tri kategórie, že v čom nám môže umelá inteligencia pomôcť. Tak v prvom rade je to urýchlenie práce lekára a tu je práve jednoduchá tá kvantifikácia tejto výhody, že vieme si odstopovať, koľko trvá radiológovi bez umelej inteligencie, s umelou inteligenciou, koľko to ten workflow vlastne nám prinesie a dá sa to v podstate aj na tie financie potom premeniť, že koľko stojí ten program versus osobohodina lekára. Potom je to upozornenie na nejaké ťažko všimnutelné ložiska, napríklad pri skleróze multiplex, malé ložisko v nejakej konkrétnej časti mozgu môže hovoriť, že či ten človek má alebo nemá túto diagnózu, alebo už spomínané mikrokalcifikáty pri mamografii, či teda je tam tá rakovina alebo nie je. A potom sú to kalkulácie, mám tu napísané ľuďmi nevypočítateľných parametrov, ale všetko je vypočítateľné, len niekedy tá efektivita je strašne nízka, keby sme celý deň počítali jedného pacienta, ako je napríklad štruktúry mozgu pri demencii alebo to kalciové skóre na srdcových tepnách. No a potom ešte sa to dá rozdeliť, či sú tieto programy vzdialené na cloude, alebo sú desktopové na počítači toho lekára. Tie na cloude sú momentálne viacej využívané kvôli tomu, že tie servere vedia byť výkonnejšie, ale tam je potrebná tá pseudonymizácia dát. Samozrejme, tie dáta by nemali opustiť priestor Európskej únie, keďže iné štáty majú inak upravené to GDPR. No a tieto desktopové buď sa používajú menej náročné algoritmy, ale toto myslím, že sa v budúcnosti zmení, lebo aj v tých nemocniciach tie počítače už budú postupne mať lepšie grafické karty, lepšie rámky, čiže toto bude prechádzať tieto programy na desktopovú úroveň. No a aby sme si vlastne povedali, že čo je vlastne tá umelá inteligencia v radiológii, lebo znie to tak nadnesene, tá umelá inteligencia, ale je to, by som si dovolil povedať, že iba ako keby spôsob spracovania veľkej databázy. Pričom výstup je určitý algoritmus, ktorý teda túto databázu sa snaží ako keby čo najviac tie výsledky skopírovať. No a používame tu tri typy tých anotácií, tých lekárov, ktoré vlastne sa do toho výstupu používajú, a to je klasifikácia, detekcia, segmentácia. Ja to najčastejšie používam príklad na metastázach v pečení. Tá klasifikácia hovorí o tom, že či sú prítomné metastázy v pečení, čiže áno, nie, true, false. Hej. A potom je tu detekcia, kde teda máme presne definované koordináty každej metastázy, to sú tie tmavé flaky, hej, v pečení, čo vidíte. A posledný spôsob je segmentácia, kde máme presne ohraničené okraje metastázy. To sa dá použiť napríklad v čase, keď porovnávame, či ten objem narastol, alebo naopak sa zmenšil pri nejakej terapii, či teda funguje, alebo nie. Ešte by som chcel tak akože porovnať tie pôvodné klasické systémy, aby sme ich nezatracovali, lebo je to teraz tak moderné, to používa to slovo umelá inteligencia, ale desiatky rokov tu boli klasické algoritmy, analýzy obrazu a treba si povedať, že majú svoju výhodu, že tam je jasný spôsob, ako tieto algoritmy fungujú,
lebo tie algoritmy programoval človek na základe toho, že sa naučil nejakým spôsobom tie snímky, v tej snímke zisťovať, že čo je to, čo toho lekára dovedie k tej diagnoze. Nevýhoda je samozrejme to, že ten človek to musí naprogramovať. Kdežto pomocou umelej inteligencie tá neurónová sieť si nájde na základe veľkého datasetu sama ten spôsob, na základe čoho na tej snímke nájde tú diagnózu. Ale nevýhoda, že my nevieme často, že na základe akých štruktúr sa to ona naučila. Poviem jeden príklad z praxe, čo sa naozaj stal, že pacienti s demenciou sa v tom stroji tej magnetickej rezonancie hýbu, lebo neuležia tak, ako normálni pacienti. A samozrejme máme v tom vzduchu, ktorý je v tom MR obraze čierny, tak máme tam artefakty potom. A to je pre tú neurónku jedna z možností, ako si nájsť skrátku. Ona si rada hľadá ako keby skrátky. A práve ten čierny priestor homogény, keď je znehomogenizovaný, tak to je tá skrátka, ona si podľa toho našla, že toto je pacient s demenciou. Hej. Čiže toto treba vedieť, dalo by sa to možno odstrániť tak, že by sme tým zdravým pacientom hovorili, aby tiež sa hýbali v tom stroji. Hej. A potom by naozaj pozerala tá neurónka do toho mozgu a nie do okolia. No a treba si povedať ešte právne aspekty. Podľa zákona o zdravotnej starostlivosti zdravotnú starostlivosť môže poskytovať len zdravotnícky pracovník. Čiže umelá inteligencia je zdravotnícka pomôcka, samozrejme tieto pomôcky majú svoje triedy a tie triedy sú podľa toho, nakoľko ovplyvňujú úsudok lekára. Toto je taký náš projekt, keď vieme vlastne písať tie správy rýchlejšie tým, že sme vytvorili databázu takýchto formulárov, kde lekár nakliká, čo nájde na snímku a vyhodí mu to priamo ten výsledok a samozrejme tým pádom máme ten výstup tiež digitalizovaný, čo je veľmi dobrá platforma na vytváranie datasetov. No a vidím, že už mi čas plynie, tak by som viacej povedal o ešte sieti Agile, kde sa snažíme viacej investovať do umelej inteligencie. Samozrejme nie bez hlavo, že musíme sledovať, aká je senzitivita, špecificita. Už nejaké nástroje, nebudem menovať firmy, využívame s dobrou skúsenosťou. Ale napríklad minulý rok sme testovali algoritmus na detekciu ložisk sklerózy multiplex a tam sme zistili, že veľa tých lézií nenašlo a naopak našlo lézie, ktoré neboli. Čiže ja si myslím, že určite treba investovať do umelej inteligencie, ale po prehodnotení našou prírodzenou inteligenciou to, čo nám naozaj prinesie nejaký prospech. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pánovi Lubuskovi.